Sir Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes, grécky tlmočník. Číta Ivaneli. A oveľa viac rozprávok a príbehov nájdete na Herohero. Odkaz je v popise. A teraz už poďme na to. Počas celej svojej dlhej a dôvernej známosti so Sherlockom Holmesom som jediný raz nepočul, že by sa bol zmienil o niekom zo svojich príbuzných a už vôbec nie o svojom živote. Takáto zdržanlivosť z jeho strany vo mne len posilňovala dojem akejsi neľudskosti, ktorý vo mne vzbudzoval, až som ho občas začal pokladať za izolovaný fenomén, mozog bez srdca, zjav, ktorému chýba toľko citu, koľko v ňom prevažuje inteligencie. Charakteristickými pre jeho povahu zbavenú citov boli averzia voči ženám a neochota vytvárať nové priateľstvá, ale rovnakou charakterovou črtou bolo aj to, že nikdy nespomenul nikoho zo svojej rodiny. Už som prichádzal k záveru, že musí byť sirota, že nikto z jeho príbuzných už nežije, keď mi jedného dňa na moje nesmierne prekvapenie začal rozprávať o svojom bratovi. Bolo to večer, keď sme dopili svoj každodenný čaj a náš rozhovor, ktorý blúdil od golfových klubov až po príčiny zmeny ekliptiky, sa nakoniec dostal až k problémom atavizmu a zdedených vlôch. Rozhodol sa točiť okolo toho, nakoľko je určitý predpoklad vecou dedičnosti a nakoľko vlastnej usilovnosti. Vo vašom prípade, povedal som, zo všetkého, čo ste mi o sebe povedali, vyplýva, že vaša schopnosť pozorovať a mimoriadna schopnosť dedukovať príslušné závery je výsledkom vlastného systematického tréningu. Do istej miery, zamyslene odpovedal. Moji predkovia boli vidiecki šľachtici a zdá sa, že viedli život, aký viedla väčšina príslušníkov ich spoločenskej triedy. No aj napriek tomu sklony, o ktorých hovoríte, mám už v krvi. Možno som ich zdedil po starej matke, ktorá bola sestrou francúzskeho maliara Verneta. Umenie v krvi vie nadobudnúť najčudesnejšie podoby. Ako však viete, že ide o dedičnú záležitosť? Pretože môj brat Mycroft má toto umenie v krvi oveľa viac ako ja. Bola to pre mňa skutočná novinka. Ak v Anglicku existuje ešte jeden človek s takými výnimočnými schopnosťami, ako to, že sa o ňom ešte nedozvedela ani polícia, ani verejnosť. Spýtal som sa ho na to a naznačil som, že vyhlásiť vlastného brata za lepšieho ako on diktuje môjmu priateľovi iba skromnosť. Holmes sa pri mojej narážke zasmial. Môj drahý Watson, povedal, nepatrí medzi ľudí, ktorí skromnosť pokladajú za cnosť. Logicky rozmýšľajúci človek musí vidieť všetko také, aké je v skutočnosti, a podceňovať sám seba je rovnaká odchýlka od pravdy, ako nafúkovať sa kvôli nejakým schopnostiam. Ak teda hovorím, že Mycroft je lepší pozorovateľ ako ja, uverte mi, že hovorím presnú a doslovnú pravdu. Je váš brat mladší ako vy? Je o 7 rokov starší. A ako to, že o ňom nikto nevie? V kruhoch, v ktorých sa pohybuje, je až pri dobre známy. Tak teda kde? Napríklad v klube Diogenes. Nikdy som o takej inštitúcii nepočul a moju nevedomosť sa určite dalo čítať aj z mojej tváre, pretože Holmes vytiahol hodinky. Klub Diogenes je jeden z najzvláštnejších londýnskych klubov a Mycroft je jeden z jeho najzvláštnejších členov. V klube sa nachádza vždy medzi 3/4 a 7 hodinami 40 minútami. Je 6, takže ak by ste sa za takéhoto krásneho večera chceli prejsť, bude mi potešením zoznámiť vás s 2 kuriozitami. O 5 minút sme už kráčali po ulici a smerovali sme k Regent's Circus. Zrejme sa čudujete, povedal Holmes, že môj brat Mycroft nevyužíva svoje schopnosti ako detektív. Nie je na to stavaný. Nazdal som sa však, že ste povedal som, že lepší ako ja je v pozorovaní a dedukovaní. Ak by sa detektívne umenie začínalo a končilo rozumovaním v ušiaku,
Môj brat by bol najlepším kriminálnym agentom všetkých čias. Chýbajú mu však na to ambície aj energia. Ba nie je ani ochotný ísť sa na vlastné oči presvedčiť, či sú jeho závery správne. A radšej by priznal, že sa mýlil, ako by si mal dať prácu s dokazovaním svojej pravdy. Opakovane som za ním chodil vždy, keď sa vynoril nejaký mimoriadny problém a získal som od neho riešenia, ktoré sa v konečnom dôsledku ukázali ako správne. Napriek tomu však nebol vôbec schopný podniknúť nejaké praktické kroky, ktoré sú prosto nevyhnutné, aby bolo možné predložiť prípad súdu. Tak teda to nie je jeho profesia. Vôbec nie. To, čo je pre mňa prostriedkom na obživu, je preňho hobby, ktorému sa oddáva ako amatér. Má mimoriadne nadanie na číslice a na ktorom si oddelení ktorého si ministerstva robí audity rozmanitých obchodných kníh. Mycroft býva na Pall Mall. Do práce mu stačí zájsť každé ráno za roh ulice na Whitehall a po tej istej trase sa každý večer vracia domov. Ako je rok dlhý, neurobí iný pohyb a stretnúť sa s ním možno len v klube Diogenes, ktorý má cez ulicu. Nijako si na názov toho klubu nespomínam. To je celkom dobre možné. Viete, v Londýne žije veľa ľudí, ktorí si kvôli plachosti alebo mizantrópii neželajú zjavovať sa v spoločnosti svojich blízkych. Napriek tomu však majú v láske pohodlné kreslá a čerstvé noviny či časopisy. A práve kvôli ním prišiel na svet Diogenes a teraz sa v ňom schádzajú tí najnespoločenskejší a najneklubovejší ľudia v tomto meste. V tomto klube majú členovia zakázané, čo i len náznakom sa zaujímať o svojich kolegov. Nie je tu dovolené zhovárať sa. Možné je to len v Strangers Room a 3 prehrešky proti týmto pravidlám, ak pravda niekto na ne výbor klubu upozorní, sa trestajú vylúčením. Môj brat je jedným zo zakladateľov klubu a ja som niekoľkokrát na vlastnej koži zakúsil, aká mimoriadne upokojujúca je atmosféra, ktorá vládne v klube. Za reči sme došli až k Pall Mall a od paláca svätého Jakuba, kde sa začína, sme po nej kráčali ďalej. Sherlock Holmes potom zastal pred dverami, len kúsok od Carltonu, potom mi naznačil, že mám byť ticho a dlhou rukou ma zaviedol do haly. Cez veľké sklené tabule som zazrel rozľahlú, luxusne zariadenú miestnosť, v ktorej sedelo pozoruhodné množstvo mužov čítajúcich noviny, každý vo svojom vlastnom výklenku. Holmes ma zaviedol do malej miestnosti, z ktorej bol výhľad na Pall Mall, potom ma na chvíľu opustil, aby sa vrátil aj so spoločníkom, ktorým nemohol byť nikto iný ako jeho brat. Mycroft Holmes bol oveľa vyšší a urastenejší ako Sherlock. Bola to korpulentná postava, ale jeho tvár, hoci masívna, si zachovala čosi z ostrého výrazu, ktorý bol taký pozoruhodný na jeho bratovi. Oči čudne jasné, vodovosivé, ako by sa pozerali tým istým vzdialeným, introspektívnym pohľadom, aký som pozoroval len u Sherlocka, a to iba keď dával plný priechod svojim schopnostiam. Rád vás poznávam, pane, povedal a natrčil mi širokú, tučnú ruku, podobnú tulenej plutve. Od tých čias, čo ste sa stali Sherlockovým kronikárom, počúvam všade len o ňom. Mimochodom, Sherlock, čakal som, že sa minulý týždeň stretneme. Mali sme sa pozhovárať o prípade toho zámku. Myslel som si, že bude nad tvoje sily. Kdeže, vyriešil som ho, odpovedal mu môj priateľ s úsmevom. Prirodzene bol to Adams. Pravda, že to bol Adams. Od začiatku som si tým bol istý. Obaja sa usadili vo výklenku pri okne. Ak chce kto si študovať ľudstvo, najlepšie je sledovať ho stadiaľto, poznamenal Mycroft. Len hľaď na tie veľkolepé typy. Pozri sa napríklad na tých 2 mužov, čo idú smerom k nám. Makler od biliardu a ten druhý? Nemýliš sa. Čo je ten druhý, čo súdiš? Obaja muži zastali pri okne. Jediné stopy po biliarde, ktoré som na tom prvom zazrel, boli škvrny od kriedy nad vreckom od vesty.
Druhý bol pomenší, tmavý chlapík s klobúkom posunutým do tyla. Pod pazuchou niesol niekoľko balíčkov. Povedal by som, že je to vojak, vyslúžilec, navrhol Sherlock. Ale do civilu odišiel len nedávno, poznamenal brat. Pôsobil, ako vidím, v Indii a bol to podôstojník. Najskôr pri delostrelectve, pokračoval Holmes. A je vdovec, má však dieťa. Deti, chlapče, deti. No tak, povedal som so smiechom, to je už hádam priveľa. Pravdaže, odpovedal Holmes, vôbec nie je ťažké usúdiť, že muž s takým držaním tela, autoritatívnym výzorom a slnkom opálenou pokožkou je vojak, ale nie obyčajný a že sa len nedávno vrátil z Indie. To, že demobilizoval len nedávno, vyplýva z toho, že ešte vždy nosí erárne topánky, ako im hovoria, pridal sa Mycroft. Podľa chôdze nemôže byť kavalérista, ale čiapku nosil posunutú na jeden bok, čo vidno podľa svetlejšej pokožky na tej strane čela, na ktorú ju má nastrčenú. Váha hovorí proti tomu, že by mohol byť sapér. Nuž je to delostrelec. Pôsobí zarmútene, čo naznačuje, že stratil niekoho veľmi blízkeho. To, že si sám robí nákupy, hovorí o tom, že mohol prísť o ženu. Vidíte, že nakúpil kadečo pre deti. Kúpil aj rabkáč a podľa toho je jedno z detí ešte malé. Žena mu umrela zrejme pri pôrode. A potom pod pazuchou nesie obrázkovú knižku, takže sa musí starať ešte o jedno, zrejme staršie dieťa. Začínal som rozumieť, čo mal môj priateľ na mysli, keď povedal, že jeho brat je ešte bystrejší ako on. Pozrel sa na mňa a usmial sa. Mycroft si zašňupal z tabatierky z korytnačej rohoviny a veľkou červenou vreckovkou si z kabáta pozmetal zvyšky tabaku. Len tak mimochodom, Sherlock, povedal, dostalo sa mi pod ruku čosi, na čom by si poriadne zgustol. Je to mimoriadne pozoruhodný problém a ja mám povedať, čo si o ňom myslím. V skutočnosti nemám v sebe dosť energie, aby som sa mu venoval, iba ak z časti, poskytol mi však základ na niekoľko potešujúcich špekulácií. Ak si chceš vypočuť fakty, bude mi potešením, môj drahý Mycroft. Brat, čo si naškriabal na list z bloku, zazvonil a lístok podal čašníkovi. Požiadal som pána Melasa, aby sem zašiel. Vysvetlil nám. Býva o poschodie vyššie ako ja. Poznám sa s ním skôr z videnia, ale aj tak sa so svojou dilemou obrátil na mňa. Pán Melas je pôvodom Grék a, ako som vyrozumel, je vynikajúci prekladateľ. Na živobytie si zarába z časti ako tlmočník pri súdnych procesoch a z časti ako sprievodca bohatých orientálcov, ktorí bývajú v hoteloch na Northumberland Avenue. Nechám ho, nech vám svoj mimoriadne pozoruhodný zážitok vyrozpráva vlastnými slovami. O niekoľko minút sa k nám pripojil nízky, zavalitý muž. Jeho olivovo sfarbená tvár a vlasy čierne ako uhoľ jasne naznačovali jeho južanský pôvod, hoci sa vyjadroval ako vzdelaný Angličan. Dychtivo si potriasol ruku s Holmesom a jeho čierne oči zažiarili od radosti, keď sa dozvedel, že sa o jeho problém zaujíma taký slávny odborník. Som presvedčený, že polícia mi vôbec neuverila. Neuverila, aj keď som im dal svoje slovo. Začal trochu kvílivo. Len preto, že o čom si podobnom nikdy predtým nepočuli, si myslia, že nič také sa ani stať nemôže. Ja však dobre viem, že nebudem mať pokoja, kým sa nedozviem, čo sa s tým chudákom s náplasťou na tvári vlastne stalo. Som sama pozornosť, ubezpečil ho Sherlock Holmes. Dnes je streda, pokračoval pán Melas. A stalo sa to v pondelok večer, teda len pred 2 dňami. Chápete? Len pred 2 dňami. Som prekladateľ, ale to vám už tu môj sused určite povedal. Prekladám zo všetkých jazykov, alebo takmer zo všetkých, ale keďže som rodom Grék a mám aj grécke meno, špecializujem sa predovšetkým na svoj rodný jazyk. Už dlhé roky som hlavným prekladateľom z gréčtiny a do gréčtiny v Londýne a moje meno dobre poznajú vo všetkých hoteloch. Stáva sa,
A to dosť často, že cudzinci, ktorí sa dostali do ťažkostí, alebo cestovatelia, ktorí sa do mesta dostali na poslednú chvíľu a potrebujú moje služby, posielajú po mňa aj v nie veľmi príhodných hodinách. Vôbec ma preto neprekvapilo, keď v pondelok večer prišiel za mnou priamo do bytu pán Latimer, mladý muž oblečený podľa poslednej módy, a požiadal ma, aby som s ním nasadol do drožky, ktorá čaká pri bráne. V obchodnej záležitosti ho však prišiel navštíviť priateľ z Grécka, ale keďže on nehovorí nejakým cudzím jazykom, iba vlastným, je nevyhnutné, aby mu pri dorozumievaní pomohol tlmočník. Povedal, že jeho dom sa nachádza neďaleko v Kensingtone, ale zdalo sa, že má naponáhlo, lebo keď sme vyšli na ulicu, do drožky ma priamo hnal. Hovorím do drožky, hoci už onedlho som začal pochybovať, či som sa popravde neocitol v kočiari. Vo vnútri bolo viac miesta ako v tej štvorkolesovej hanbe Londýna a vybavenie, hoci ošúchané, bolo elegantné. Pán Latimer sa posadil oproti mne a vyrazili sme cez Charing Cross hore po Shaftesbury Avenue. Dorazili sme na Oxford Street a vtedy som poznamenal čosi v tom zmysle, že tadiaľto je to do Kensingtonu poriadna okľuka. V ďalšej reči mi však zabránilo čudné správanie môjho spoločníka. Najprv vytiahol z vrecka zastrašujúco pôsobiacu palicu, vyplnenú olovom, niekoľkokrát ňou švihol, ako keby skúšal jej váhu a silu. Potom si ju bez slova položil vedľa seba na sedadlo. Potom vytiahol na oboch stranách okná, a ja som s úžasom zistil, že ich zakrýva papier, zrejme preto, aby som cez ne nevidel. Je mi ľúto, že vám bránim vo výhľade, pán Melas, povedal. Skutočnosť je taká, že nemám v úmysle prezradiť vám, kam mierime. Možno by mi nepadlo vhod, keby sa vám podarilo nájsť k nám cestu späť. Určite si viete predstaviť, ako ma tieto slová ohromili. Môj spoločník bol mocný, širokoplecí mladý muž, navyše mal zbraň, takže ak by som sa s ním aj pustil do bitky, nemal by som nejakú šancu uspieť. Správate sa náramne čudne, pán Latimer. Ledva som dostal zo seba. Musíte si byť vedomí toho, že si počínate protizákonne. Dopúšťam sa obmedzovania vašej osobnej slobody, povedal. Ale my vám to vynahradíme. Musím vás však vystríhať, pán Melas, že ak sa dnes večer pokúsite vyvolať akýkoľvek poplach alebo urobiť čosi, čo nebude v súlade s mojimi záujmami, oľutujete to. Uvedomte si prosím, že nikto nevie, kde sa teraz nachádzate a že ste celkom v mojej moci, či už ste v kočiari alebo u mňa doma. Hovoril pokojne, ale s drsným podtónom, ktorý vyjadroval jasnú hrozbu. Mlčky som teda sedel a horúčkovito som premýšľal, aký mal asi dôvod, aby ma uniesol, navyše takýmto zvláštnym spôsobom. Nech už bolo akokoľvek, bolo mi celkom jasné, že nemá nejaký zmysel, aby som kládol odpor, že mi zostáva len čakať, čo sa zo všetkého vykľuje. Viezli sme sa takmer 2 hodiny a ja som nemal ani najmenšie tušenie, kam smerujeme. Drkotanie kolies na kameňoch mi občas prezradilo, že napredujeme po vydláždenej ceste, inokedy, keď kolesá takmer stíchli, som vedel, že sa vezieme po asfalte, lenže okrem zmeny zvuku mi nič ani v najmenšom neprezrádzalo, kam sa to rútime. Papiere na oboch stranách kočiara boli nepriehľadné a okienko vpredu zakrývala belasa záclonka. Bolo 7:45, keď sme opustili Pall Mall a keď sme konečne zastali, hodinky mi ukazovali, že je o 10 minút 9. Môj spoločník spustil okno a ja som úchytkom zazrel nízky oblúkový vchod, nad ktorým svietila lampa. Len čo ma vyduril z koča, dvere sa otvorili a ja som sa ocitol v dome, pričom sa mi zazdalo, že po oboch stranách chodníka, po ktorom som prešiel, bol trávnik a rástli tam stromy. Neodvážim sa povedať, či išlo o súkromný pozemok, alebo o vidiecký pozemok bona fide. Vnútri svietila farebná lampa,
Stiahnutá však bola tak nízko, že som nevidel takmer nič, iba ak to, že hala, v ktorej som sa ocitol, je priestranná a obvešaná obrazmi. V matnom svetle som videl len toľko, že človek, ktorý otváral dvere, je malý, stredného veku a vyzerá celkom obyčajne. Keď sa obrátil k nám, v záblesku svetla som zbadal, že na očiach má okuliare. Je toto pán Melas, Harold? Spýtal sa. Áno, je. Dobrá práca, dobrá práca. Nič vzlom, pán Melas, ale nemohli sme sa bez vás zaobísť. Ak nám pomôžete, neoľutujete, ale ak sa pokúsite o nejaký podvod, nech vás chráni Boh. Hovoril nervózne, trhane, medzi rečou sa pochechtával, istým spôsobom však vo mne budil väčší strach ako ten prvý. Čo odo mňa chcete? Spýtal som sa ho. Iba to, že sa istého pána z Grécka, ktorý je u nás na návšteve, chceme na čo si opýtať a potrebujeme aj jeho odpovede. Ale na nič viac sa nepýtajte. Len prekladajte, na čo sa ho budeme pýtať, lebo... A znova sa nervózne zachychotal. Lebo budete ľutovať, že ste sa narodili. Pri týchto slovách otvoril dvere a naznačil mi, aby som vošiel do miestnosti, ktorá bola na prvý pohľad bohato zariadená, ale i v nej svietila iba jedna, aj tentoraz hlboko stiahnutá lampa. Miestnosť bola určite veľká, a podľa toho, ako hlboko sa mi nohy zabárali do koberca, som súdil, že majiteľ musí byť bohatý. Zbadal som za matom potiahnuté kreslá, vysoký mramorový kozub a po jeho boku čosi, čo som pokladal za japonskú zbroj. Priamo pod lampou stála stolička a ten postarší muž mi kývol, aby som sa na ňu posadil. Mladší odišiel, ale čoskoro sa vrátil, lenže inými dverami. Priviedol so sebou muža, odetého do voľného odevu, pripomínajúceho župan. Ten muž kráčal veľmi pomaly. Keď vstúpil do kruhu svetla, ktorý vrhala lampa, uvidel som ho zbližša a už pri pohľade na jeho tvár ma pochytila hrôza. Bol smrteľne bledý a strašne vychudnutý, oči sa mu ligotali a vyvaľoval ich ako človek, ktorému už nezostali nejaké sily a v ktorom sídli už len duša. Lenže ešte viac ako znaky fyzickej slabosti ma desilo, že tvár mal krížom krážom prelepenú leukoplastom, zalepené mal dokonca aj ústa. Máš tabuľku, Harold? Skríkol starší z chlapov, keď sa ten úbožiak skôr zviezol, ako si sadol do kresla. Uvoľnil si mu ruky? A teraz mu daj kriedu. Vy budete klásť otázky, pán Melas, a on bude písať odpovede. Najprv sa ho spýtajte, či je ochotný podpísať tie papiere. V očiach toho muža sa zablislo. Nikdy, napísal po grécky na tabuľku. Za nejakých okolností? Spýtal som sa ho na pokyn tyrana. Iba ak ju v mojej prítomnosti bude sobášiť grécky kňaz, ktorého poznám. Chlapík sa svojím typickým spôsobom zachychotal. Ale viete, čo vás čaká? O seba nemám žiadnu starosť. Približne takto vyzerali otázky a odpovede z našej spoli hovorenej, spoli písanej konverzácie. Znova a znova som sa ho musel pýtať, či je ochotný podpísať akýsi dokument. A znova som dostával rovnakú rozhorčenú odpoveď. Potom mi zrazu zišiel na spásny nápad. Ku každej otázke som začal pridávať kratučky, na pohľad neškodný dôvetok, aby som si overil, či niektorý z našich spoločníkov čosi netuší. A potom, keď som zistil, že tento spôsob komunikácie je bezpečný, pustil som sa do oveľa nebezpečnejšej hry. Naša konverzácia od tej chvíle vyzerala asi takto. Odpor vám nepomôže. Kto ste? Nedbám, som cudzinec v Londýne. Budete strojcom svojho osudu. Ako dlho ste tu? Nech je tak, 3 týždne. Ten majetok nebude nikdy váš. Čo vás trápi? Ale ani nepadne do rúk darebákom. Chcú ma vyhľadovať. Pustíme vás, ak podpíšete. Komu patrí tento dom? Nikdy to nepodpíšem. Neviem.
Nijako jej tým nepomôžete. Ako sa voláte? Nech mi to povie sama. Kratides. Ak podpíšete, uvidíte ju. Odkiaľ ste? Tak ju teda nikdy neuvidím. Z Atén. Chýbalo mi 5 minút, pán Holmes, a celý príbeh by som im bol ukradol spod nosa. Moja nasledujúca otázka mohla všetko objasniť, lenže v tej chvíli sa otvorili dvere a do miestnosti vošla žena. Nevidel som ju jasne, takže o nej viem povedať len toľko, že bola vysoká a pôsobila graciózne. Mala čierne vlasy a odetá bola do čohosi splývavého, pravdepodobne to bol župan. Harold, oslovila mladšieho muža po anglicky, ale s trochu cudzým prízvukom. Už som to dlhšie nevydržala. Je mi tam otupno samej len Och, môj Bože, veď to je Paul. Posledné slová povedala po grécky a v tej istej chvíli si ten väznený muž s krčovitým úsilím strhol z tváre leukoplast a vykríkol: Sophie, Sophie! A padol tej žene do náručia. Objatie však trvalo len chvíľu, pretože mladší z mužov schytil ženu a vyviedol ju z miestnosti, zatiaľ čo starší poľahky premohol svoju vychudnutú obeť a vyviedol ju rovnako von, len inými dverami. Na chvíľu som zostal v miestnosti sám. Vyskočil som na rovné nohy, hnaný neistou predstavou, že by som sa nejakým spôsobom mohol dostať na stopu toho, čo sa v dome, do ktorého ma zavliekli, deje. Našťastie som sa nepohol z miesta, pretože keď som zdvihol zrak, uvidel som toho staršieho, ako stojí na prahu a sleduje ma. To stačí, pán Melas, povedal. Ako vidíte, zdôverili sme sa vám s celkom súkromnou záležitosťou. Neboli by sme vás obťažovali, keby sa náš priateľ, ktorý hovorí po grécky a ktorý tieto rozhovory začal, nemusel náhle vrátiť na východ. Museli sme preto nájsť niekoho namiesto neho a našťastie sme sa dozvedeli o vašich schopnostiach. Uklonil som sa. Tu máte 5 libier, povedal a podišiel ku mne. Myslím, že je to dobrá pláca, ale pamätajte, dodal, potľapkal ma po hrudi a znova sa zachychotal. Ak nejakej živej duši prezradíte čosi o tom, čo ste tu zažili, pripomínam jedinej živej duši, nuž nech vám je Boh milostivý. Ani neviem vysloviť, aký odpor a hrôzu tento nevýrazne pôsobiaci človek vo mne budil. Lampa v tej chvíli svietila priamo naňho a tak som si ho mohol prezrieť lepšie. Tvár mal akoby zježenú, celú žltú, končistú briadku mal riedku a povednutú. Keď hovoril, vystrkoval obličaj dopredu a jeho pery a viečka sa jednostaj chveli ako človeku, ktorý trpí chorobou tanec svätého Víta. Nemohol som si pomôcť, pomyslel som si, že ten záľudný chichot je takisto príznak nejakej nervovej choroby. Hrôza, ktorá sálala z jeho tváre, pramenila v očiach oceľovo-sivých, svietiacich chladným jasom so zlomyselnou, neúprosnou krutosťou skrývajúcou sa na ich dne. Dozvieme sa, ak sa niekde prerieknete, pohrozil. Máme svoje cestičky, ako sa dostať k informáciám. A teraz vás už vonku čaká koč. Môj priateľ vás odprevadí. Poponáhľal som sa na chodbu a potom von z domu, nasadol som do koča, pritom som znova na maličký okamih zazrel stromy a záhradu. Pán Latimer mi kráčal tesne v pätách. Zasa si sadol oproti mne, ale nepovedal jediné slovko. Mlčky sme zasa prešli nekonečnú vzdialenosť so zdvihnutými oknami, až nakoniec bolo niečo po polnoci, povoz zastal. Musíte vystúpiť, pán Melas, oznámil mi môj spoločník. Je mi ľúto, že vás musím opustiť tak ďaleko od vášho domova, ale nemám na výber. Akýkoľvek pokus vystopovať tento koč vám môže len ublížiť. Pri týchto slovách otvoril dvierka a ja som mal ledva čas vyskočiť, keď kočiš pošibal koňa a koč sa stratil. Zdesený som sa poobzeral okolo seba. Ocitol som sa na akomsi bujnom pastvisku, na ktorom sa černeli škvrny, boli to kríky.
V diaľke sa črtal rad domov, v niektorých horných oknách sa ešte svietilo. Na druhej strane som videl červené signálne svetlá železnice. Koč, ktorý ma na toto miesto doviezol, bol už z dohľadu. Stál som tam, obzeral som sa okolo seba a hádal som, kde sa pre všetko na svete nachádzam, keď som v tme zbadal, ako ku mne kto si prichádza. Keď sa ten človek celkom priblížil, spoznal som v ňom staničného nosiča batožiny. Mohli by ste mi prosím vás prezradiť, kde sa práve nachádzam? Toto tu je Wentworth Common, povedal. Dostanem sa stadiaľto vlakom do Londýna? Musíte prejsť asi míľu do Clapham Junction, povedal. Ešte stihnete vlak do stanice Victoria. Tak sa skončilo moje dobrodružstvo, pán Holmes. Ani netuším, kde som bol, ani s kým som sa zhováral. Neviem nič okrem toho, čo som vám rozpovedal. Viem len toľko, že sa tam hrá nejaká špinavá hra a ak môžem, veľmi rád tomu nešťastníkovi pomôžem. Hneď ráno som celý príbeh vyrozprával pánu Mycroftovi Holmesovi a potom aj polícii. Chvíľu potom, čo sme si vypočuli toto mimoriadne rozprávanie, sme len mlčky sedeli. Potom sa Sherlock Holmes pozrel na svojho brata. Podnikol si čosi? Spýtal sa ho. Mycroft siahol po Daily News, ktoré ležali vedľa stolíku. Každý, kto poskytne informácie o tom, kde sa nachádza grécky gentleman menom Paul Kratides z Aten, dostane odmenu. Pán Kratides nevie po anglicky. Podobnú odmenu dostane každý, kto poskytne informáciu o gréckej dáme, ktorá sa krstným menom volá Sophie. Bolo to vo všetkých novinách. Nič. A čo grécke veľvyslanectvo? Obrátil som sa na nich, nevedia nič. A čo telegram na aténske policajné riaditeľstvo? Všetku rodinnú energiu zdedil Sherlock, odpovedal Mycroft, obracajúc sa na mňa. Tak si teda preber celý prípad, ako leží a beží a mne daj vedieť, ako všetko dopadlo. Pravdaže, odpovedal mu môj priateľ a zdvihol sa zo stoličky. Dám ti vedieť, ako aj pánu Melasovi. A mimochodom, pán Melas, na vašom mieste by som bol veľmi opatrný, pretože ten inzerát im prezradil, že ste ich oklamali. Cestou domov sa Holmes zastavil na pošte a rozoslal niekoľko telegramov. No vidíte, Watson, poznamenal, keď sa vrátil. Tento večer naozaj nebol márny. Mycroft mi už v minulosti posunul niekoľko mimoriadne zaujímavých prípadov. Problém, ktorý stojí pred nami, má síce iba jediné vysvetlenie, ale aj tak je na ňom zo pár zaujímavých a neobjasnených črt. Dúfate, že sa vám ho podarí vyriešiť? Nuž, ak už vieme toľko, bolo by naozaj čudné, keby sme sa nedopracovali aj ku zvyšku. Vy sám ste si celkom isto tiež vytvorili teóriu schopnú vysvetliť fakty, o ktorých nám rozprávali. To áno, je však len veľmi hmlistá. Takže čo si o celej veci myslíte? Zdá sa mi celkom jasné, že to grécke dievča odvliekol mladý Angličan, Harold Latimer. A odkiaľ ju odvliekol? Pravdepodobne z Atén. Sherlock Holmes len pokrútil hlavou. Ten mladý muž nevie jediné slovko po grécky. A tá mladá dáma hovorí celkom slušne po anglicky. Záver znie, ona strávila v Anglicku istý čas, kým on v Grécku nikdy nebol. Dobre teda, predpokladajme, že prišla do Anglicka na návštevu a ten Harold ju presvedčil, aby s ním utiekla. To už znie pravdepodobnejšie. Potom Paul, jej brat, pretože podľa mňa taký je ich príbuzenský vzťah, pricestoval z Grécka do Anglicka, aby zasiahol. Počínal si však nerozumne, dostal sa do rúk toho mladého muža a jeho staršieho spoločníka. Zatvorili ho a použili proti nemu násilie, aby ho donútili podpísať nejaké papiere, ktoré sa týkajú dedičstva toho dievčaťa. Ten väznený muž je možno aj jej poručník. Lenže poručník odmietol.
Aby s ním mohli vyjednávať, museli zohnať tlmočníka. Tak prišli na pána Melasa, hoci predtým používali služby niekoho iného. Dievča sa o príchode svojho brata nedozvedelo, prišlo na to, ako sme počuli až čírou náhodou. Vynikajúco, Watson, zvolal Holmes. Naozaj si myslím, že nie ste ďaleko od pravdy. Dobre viete, že máme v ruke dobré karty a obávať sa musíme už len násilného činu z ich strany. Ak nám dajú trochu času, určite ich dostaneme. Ale ako zistíme, kde je ten ich dom? Nuž, ak sú naše dohady správne, a to dievča sa naozaj volá Sophie Kratidesová, nebude ťažké nájsť ju. Ona je naša hlavná nádej, pretože jej brat je v tejto krajine úplný cudzinec. Je jasné, že Harold nadviazal styky s tým dievčaťom už pred určitým časom. Ide najmenej o niekoľko týždňov, pretože jej brat v Grécku mal dosť času o všetkom sa dozvedieť a okamžite prísť sem. Ak za ten čas bývali kdesi spolu, je pravdepodobné, že nejaká odpoveď na Mycroftov inzerát predsa len príde. Kým takto vykladal, došli sme až k nášmu bydlisku na Baker Street. Holmes vyšiel po schodoch prvý a keď otvoril dvere do našej spoločnej izby, strhol sa od prekvapenia. Nazrel som mu ponad plece a aj ja som strnul. V ušiaku sedel jeho brat Mycroft a pokojne bafkal z cigary. Vstúpte, pán Sherlock Holmes, rozšafne pozýval brata dnu. Nech sa páči, vážený pane, smial sa nám priamo do úžasnutých tvári. Nečakali ste, že vynaložím toľko energie, čo? Však Sherlock. Tento prípad má však v sebe čosi, čo ma priťahuje. Ako si sa sem dostal? Prešiel som okolo vás v drožke. Udialo sa v prípade niečo nové? Prišla mi odpoveď na inzerát. Ach, veru tak, prišla len 5 minút po tom, čo sme sa rozlúčili. A čo z nej? Mycroft Holmes vytiahol kus papiera. Tu je, povedal. Oznám napísali perom so širokým hrotom na drahý papier krémovej farby. Autorom je muž stredného veku a slabšej telesnej konštrukcie. Pane, ako odpoveď na váš inzerát z dnešného rána si vás dovolujem informovať, že mladú dámu, na ktorú sa pýtate, veľmi dobre poznám. Ak by ste sa unúvali a prišli ma navštíviť, mohol by som vám poskytnúť viaceré podrobnosti o jej bolestnom osude. Momentálne bývam v The Myrtles, Beckenham. S úctou je Davenport. Píše z Lower Brixton, poznamenal Mycroft Holmes. Myslíš, Sherlock, že by sme sa mohli za ním vydať hneď a zaraz a dozvedieť sa od neho viac podrobností? Môj drahý Mycroft, život jej brata je cennejší ako príbeh jeho sestry. Myslím, že by sme mali zájsť na Scotland Yard, vziať inšpektora Gregsona a zamieriť priamo do Beckenhamu. Vieme, že tomu človeku tam ide o život a každá hodina môže byť drahá. Bude dobré vziať cestou aj pána Melasa. Navrhol som. Prekladateľ sa nám môže zísť. Výborne, súhlasil Sherlock Holmes. Pošlite chlapca pod rožku, o chvíľu budeme nachystaní. Otvoril zásuvku na stole. Všimol som si, že z nej vybral revolver, ktorý si okamžite strčil do vrecka. Áno, ako keby odpovedal na môj skúmavý pohľad. Z toho, čo sme počuli, môžeme súdiť, že máme dočinenia s mimoriadne nebezpečnou bandou. Už sa takmer zotmelo, kým sme sa dostali na Pall Mall k Melasovmu bytu. Pred chvíľou ho vraj navštívil akýsi pán a Melas s ním odišiel. Neviete mi povedať kam? Spýtal sa Mycroft Holmes. To neviem, pane, odpovedala mu žena, ktorá nám prišla otvoriť dvere. Viem iba toľko, že odišiel s tým pánom na koči. Predstavil sa ten pán? Nie, pane. Nebol to vysoký, pekný, tmavý mladý muž? Och, vôbec nie, pane. Toto bol nízky pán, mal okuliare, vychudnutú tvár a bol veľmi príjemný, lebo po celý čas, čo sa zhovárali, sa chichotal.
Rýchle, zvolal Sherlock Holmes nástojčivým hlasom. Začína to byť vážne, poznamenal, ako sme sa viezli na Scotland Yard. Tí ľudia sa opäť zmocnili Melasa. Tomu chlapovi chýba odvaha a oni to počas včerajšej skúsenosti poznali. Ten zloduch ho určite na smrť vyľakal, len čo sa pred ním zjavil. Niet pochýb, že potrebujú jeho profesionálne služby, ale keď ho využijú, možno ho budú chcieť potrestať za to, čo pokladajú za zradu. Dúfali sme, že ak sadneme na vlak, dostaneme sa do Beckenhamu rovnako rýchlo, ba možno rýchlejšie, ako keby sme cestovali drožkou. Lenže keď sme dorazili na Scotland Yard, trvalo nám viac ako hodinu, kým sme sa dostali k inšpektorovi Gregsonovi, toľko nám trvalo, kým sa nám podarilo prekonať zákonné formality, ktoré nám bránili vstúpiť do budovy. Bolo 3:15, keď sme prišli na London Bridge a 10:30, keď sme všetci vystúpili na Beckenhamskej stanici. Po poľmíľovej ceste sme dorazili k The Myrtles, veľkému tmavému domu, stojacemu bokom od cesty v záhrade, ktorá k nemu patrila. Vyplatili sme drožku a k domu sme sa všetci štyria vydali po vlastných. Vo všetkých oknách je tma, poznamenal inšpektor. Zdá sa, že dom je prázdny. Vtáci ufrnkli a hniezdo je prázdne, povedal Holmes. Prečo si to myslíte? V priebehu hodiny tadiaľto prešiel voz plne naložený batožinou. Inšpektor sa zasmial. Videl som tie koláje vo svetle plynovej lampy, čo visí na bráne, ale kde ste vzali tú batožinu? Možno ste si všimli koláje, ktoré urobil ten istý voz, ale opačným smerom. Nuž a koláje, ktoré viedli preč od domu, boli oveľa hlbšie. Boli až také hlboké, že s istotou možno tvrdiť, že voz zaťažil veľký náklad. O máličko ste ma predbehli, povedal inšpektor a pokrčil plecami. Tie dvere len tak ľahko nepopustia, ale skúsime, či nás niekto nepočuje. Mocne zabúšil klopadlom, potiahol za zvonec, ale nikto sa neozval. Holmes kam si zmizol, ale o chvíľu sa vrátil. Vypáčil som okno, oznámil. Ešte šťastie, že ste na strane polície a nie na opačnej, pán Holmes, poznamenal inšpektor, keď si všimol, ako obratne nadvihol môj priateľ zástrčku. Nuž, som toho názoru, že za takýchto okolností môžeme vojsť, aj keď nás nepozývajú. Jeden za druhým sme preliezli okno do veľkého apartmánu, očividne toho istého, v ktorom sa ocitol Melas. Inšpektor zažal svoju lampičku a v jej svetle sme uvideli dvoje dvere, záclonu, lampu a japonské brnenie, presne ako nám to Greg opísal. Na stole stáli dva poháre, prázdna fľaša od brandy a boli tam aj zvyšky jedla. Čo je to? Spýtal sa Holmes odrazu. Zostali sme ticho stáť a načúvali sme. Odkiaľ si sponad našich hlav sa ozývalo tiché kvílenie. Holmes vyrazil k dverám a von na chodbu. Strašidelný zvuk prichádzal z poschodia. Vybehol hore, my s inšpektorom hneď za ním, zatiaľ čo jeho brat Mycroft bežal iba tak rýchlo, ako mu masívne telo dovoľovalo. Na poschodí nás čakali troje dvere. Zlovestný zvuk vychádzal z prostredných, pod chvíľou sa stišoval na dutý mrmot, potom zasa stúpal, až sa zmenil na ostré skučanie. Bolo zamknuté, kľúč však trčal zo zámky. Holmes rýchlo otvoril dvere a vbehol dnu, v zápätí však vybehol von a rukou sa držal za hrdlo. Horí tam drevné uhlie, zakričal. Vyčkajme, o chvíľu to prejde. Nazreli sme dnu. Dovideli sme, že jediné svetlo v miestnosti pochádza z priduseného belasého plameňa, ktorý plápolá na malej kovovej trojnožke uprostred miestnosti. Na podlahe vytváralo neprirodzený kruh. V tieni za trojnožkou sme zazreli nejasné obrysy dvoch postáv, skrčených pri stene. Z otvorených dvier prúdili na chodbu strašidelné otravné výpary, ktoré nás dusili a nútili kašľať. Holmes vybehol až na vrch schodov, vpustil dnu čerstvý vzduch a potom vrazil do miestnosti, otvoril okno
a trojnožku vyhodil do záhrady. O chvíľu budeme môcť vojsť dnu, vydýchol, keď znova vybehol z izby. Kde je svieca? Pochybujem, že sa nám v takomto vzduchu podarí zapáliť zápalku. Mycroft, pridrž to svetlo pri dverách a poďme ich vyniesť. Teraz! Pribehli sme k tým dvom otráveným mužom a rýchlo sme ich vytiahli von na osvetlenú chodbu. Obaja mali modré pery, boli v bezvedomí, tváre mali opuchnuté a prekvapené, oči vyvalené. Črty mali také zdeformované, že nebyť čiernej brady a tučnej postavy, možno by sme v jednom z nich ani nespoznali gréckeho tlmočníka, s ktorým sme sa len pred niekoľkými hodinami rozlúčili v klube Diogénes. Ruky aj nohy mal pevne zviazané a nad jedným okom mal ranu ako po ťažkom údere. Druhý, podobne spútaný, bol vysoký, nasmrť vychudnutý muž, leukoplast, ktorý mal dolepenú tvár, ju menil na groteskný obrazec. Ani nezavzdychal, keď sme ho ukladali na zem. Jediný pohľad mi stačil, aby som poznal, že pomoc prišla neskoro. Pán Melas však ešte vždy žil a o necelú hodinu som s uspokojením videl, ako za pomoci čpavku a brandy otvára oči. Vedel som, že mojim rukám sa podarilo otiahnuť ho z brán temného údolia, v ktorom sa napokon stretávajú všetky ľudské cesty. Príbeh, ktorý nám porozprával, bol nanajvýš prostý a len potvrdil naše závery. Jeho návštevník, len čo vošiel k nemu do bytu, vytiahol z rukáva známy kijak a vystrašil ho výhražkami, že ho okamžite a nevyhnutne zabije. Takže sa mu ho podarilo uniesť aj po druhý raz. Vplyv toho chichotavého grázla na gréckeho tlmočníka bol takmer mezmerický, pretože aj keď o ňom len rozprával, triasli sa mu ruky a bledla mu tvár. Okamžite ho zaviezli do Beckenhamu, kde poslúžil ako prekladateľ aj pri ďalšom rozhovore, oveľa dramatickejšom ako prvý. Počas neho sa obaja Angličania svojmu väzňovi vyhrážali, že ho okamžite zabijú, ak nesplní to, čo od neho žiadajú. Nakoniec, keď zistili, že aj naďalej odoláva akýmsi hrozbám, zahnali ho späť do jeho väzenia. Melasa obvinili, že ich zradil, čo dokazoval inzerát v novinách, ovalili ho kijakom, takže stratil vedomie. A od tej chvíle sa viac nepamätal na nič, až na to, ako sa nad ním skláňam. Tak sa teda skončil výnimočný prípad gréckeho tlmočníka, hoci jeho vyústenie je ešte vždy zahalené závojom tajomstva. Po stretnutí s mužom, ktorý sa prihlásil na inzerát, sme už vedeli, že nešťastná mladá dáma pochádza z bohatej gréckej rodiny a do Anglicka prišla navštíviť ktorého si známeho. Zoznámila sa s mladým mužom, ktorý sa volal Harold Latimer. Pomútil jej hlavu a nakoniec ju presvedčil, aby s ním utiekla. Jej priatelia, hoci ich počínanie mladej dámy nanajvýš zaskočilo, neurobili nič viac, iba informovali jej brata v Aténach. Umyli si nad ňou ruky ako Pilát. Brat, ktorý sa vydal za ňou do Anglicka, sa neobozretne dostal do rúk Latimera a jeho spoločníka. Volal sa Wilson Kemp a bol to človek s veľmi temnou minulosťou. Tí dvaja pochopili, že brat mladej dámy je nadobro v ich rukách, pretože sa nevie dohovoriť po anglicky. Nuž ho uväznili a krutosťou a hladom nútili, aby na nich prepísal svoj aj sestrin majetok. Držali ho v tom dome tak, aby sa o ňom nedozvedela jeho sestra a leukoplast, ktorý mu oblepili tvár, mal zabrániť, aby ho spoznala, aj keby sa s ním v dome náhodou stretla. Ženský inštinkt jej však vo chvíli, keď ich navštívil tlmočník, pomohol spoznať ho aj pod maskou. Zazrela ho v tom dome po prvý raz. Úbohé dievča však bolo v tom dome takisto väzňom, pretože v celom stavisku nebolo nikoho viac, iba muž, ktorý im slúžil ako kočiš, a jeho žena. Obaja sa tým činom stali súčasťou celého sprisahania. Keď konečne pochopili, že ich tajomstvo sa dostalo na verejnosť a že svojho väzňa nevedia zlomiť,
Obaja lotri dali v prenajatom zariadenom dome okamžite výpoveď a aj s dievčaťom ušli. Ešte predtým sa však pomstili aj mužovi, ktorý sa im odmietol podrobiť, aj tlmočníkovi, ktorý ich prezradil. O niekoľko mesiacov neskôr sa nám dostal do rúk výstrižok z novín z Budapešti so zvláštnou informáciou. Bola to správa o 2 Angličanoch, ktorí cestovali v sprievode mladej dámy a postihol ich krutý osud. Obaja umreli na bodné rany. Uhorská polícia dospela k záveru, že smrteľné rany si tí dvaja uštedrili navzájom. Holmes však, aspoň tak tuším, zastáva celkom odlišný názor a až do dnešného dňa je presvedčený, že ak kto si nájde to grécke dievča, možno sa dozvie, aká pomsta postihla zlo, ktorým sa na nej a na jej bratovi tí dvaja previnili. Oveľa viac rozprávok a príbehov nájdete na Hero Hero. Odkaz je v popise.